Milí diváci, na rade sú pondelkové správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Dnes na Vrchnom súde v Srijemskej Mitrovici bol vynesený rozsudok a uložené tresty za únos chlapca zo Starej Pazovy, ktorý sa stal pred 2 rokmi a pri ktorom páchatelia plánovali od chlapcovho otca žiadať výkupné 500 000 eur. Únoscovia boli dnes odsúdení a čakajú ich takéto tresty. Únosca otec Marko Jovišič, 10 rokov za mrežami, jeho starší syn Lazar, 7 rokov, mladší syn Nikola, vzhľadom na to, že v tom čase bol maloletý, dostal 5 rokov a ich priateľ Alexa Mrďa 6 rokov vo väzení. Lokálna, ale aj široká verejnosť si dobre pamätá na prípad, keď 26. októbra v roku 2019 okolo 23. hodiny večer uniesli vtedy 13-ročného chlapca. Efektívnou prácou polície bol chlapec nájdený asi po 20 hodinách. Polícia ho vrátila rodičom a páchateľov zatkla. Na dnešnom rozsudku bol okrem obvinených prítomný aj unesený chlapec, jeho rodičom a ich advokáti. Ako sa RTV Stará Pazova dozvedela od otca uneseného chlapca Gorana Mitroviča, rodina nie je spokojná s výškou trestu pre prvého obžalovaného Marka Jovišiča a druhého obžalovaného staršieho syna Lazara, keďže maximálny trest za takýto skutok môže byť až 18 rokov. Z toho dôvodu sa rodina uneseného chlapca proti verdiktu súdu odvolá a budú žiadať vyššie tresty. Prezident Srbska Aleksandar Vučić mal dnes stretnutie s veľvyslancami Norska v Belehrade, Záhrebe, Sarajeve a Prištine. Témou rozhovoru boli regionálne otázky, európska cesta Srbska, ako aj pokrok v srbskej ekonomike. Zajtra bude mať Vučić niekoľko stretnutí. O 10. hodine sa stretne so špeciálnym vyslancom Spojeného kráľovstva pre Západný Balkán, Stuartom Pitchom. Na poludne sa stretne s predsedom výboru pre medzinárodné vzťahy štátnej dumy federálneho shromaždenia Ruska, Leonidom Slutským. A po ňom bude následovať ešte rozhovor s predsedom vlády Bulharska Kirillom Petkovom. Ministerka pre európske integrácie Jadranka Joksimovičová dnes v Belehrade hovorila s maďarským ministrom zahraničných vecí a obchodu Pétrom Szijjártom. Témou rozhovoru bol vstup Srbska do Európskej únie, bilaterálne vzťahy, ale aj významné otázky na realizáciu politiky rozšírenia únie na región Západného Balkánu. Joksimovičová vyzdvihla, že naša krajina si veľmi váži strategické úsilie Maďarska, ktoré sa zasadzuje za aplikovanie novej metodológie v prístupových rokovaniach. Vyjadrila presvedčenie, že Maďarsko bude pokračovať v podporovaní Srbska na európskej ceste, čo Szijjárt aj prisľúbil. Minister obrany Nebojša Stefanovič ohlásil, že zamestnanci ministerstva obrany a vojska Srbska dostanú o 8% zvýšený plat a dodal, že si to oni svojimi činmi aj zaslúžili. Je to už tretie zvýšenie ich platov a najväčšie vo verejnom úseku. Ako minister Stefanovič uvádza, títo smelí ľudia sú profesionáli a sú pýchou Srbska. Zvýšenie platov je jeden zo spôsobov, ako im poďakovať za všetko, čo robia pre našu krajinu. Poľnohospodári sa od dnes môžu uchádzať o nenávratné prostriedky z Európskeho IPARD fondu na kúpu nového traktora. Verejnú výzvu vypísalo Ministerstvo poľnohospodárstva, lesníctva a vodného hospodárstva, Správa pre agrárne platby a tento projekt je aj posledným v rámci programu IPARD 2. Na tieto účely je vyčlenených viac ako 11 miliónov eur. Právo uchádzať sa o spomenuté prostriedky majú všetci poľnohospodári, ktorí majú registrované gazdovstvo, jednotlivci, podnikatelia, hospodárske družstvá a prihlásiť sa môžu do 31. marca. Tohto roku sa očakáva aj spustenie IPARD 3 programu, ktorý prinesie nových 288 miliónov eur. Na rýchlej železničnej trati z Belehradu do Nového Sadu sa do 18. februára bude pokračovať s dynamickým testovaním špeciálnym vlakom, ktorý dosahuje rýchlosť až do 200 km za hodinu, oznámila infraštruktúra železníc Srbska. Na trati Belehrad Centrum, Stará Pazova, denne od 6.30 do 17.30 bude zastavená železničná doprava na ľavej koľaji. Nepovolaným osobám je vstup a prechádzanie cez peróny a koľaje prísne zakázaný. Počas testovania sa skúma geometria novo vybudovaných vysokorýchlostných tratí, parametre kontaktnej siete, inštalované zariadenia a systémy a podobne. Testovanie prebieha vo fázach a špeciálne meracie vozidlo maximálnou rýchlosťou premáva po trati viackrát denne.
Príslušníci ministerstva vnútra pri kontrole dopravy zastavili 21-ročného šoféra zo Starých Bánoviec, ktorý šoféroval auto značky Passat, a v Novej Pazove tiež 21-ročného šoféra auta značky Audi. Obidvaja sedeli za volantom pod vplyvom marihuany. Zadržaní boli na 12 hodín a budú predvedení pred priestupkový súd. Polícia apeluje na šoférov, aby nesadali do auta po požití alkoholu alebo psychoaktívnych látok. Dopravná polícia od dnes do nedele 13. februára vykonáva akciu zintenzívnenej kontroly vodičov autobusov a kamiónov s osobitným dôrazom na dodržiavanie ustanovení zákona o pracovnom čase šoférov a tachometroch, vyhlásilo ministerstvo vnútra. Okrem toho, mimoriadna pozornosť bude venovaná kontrole prevozu nákladu a kontrolu plnenia všeobecných podmienok účasti v doprave nákladných aut a autobusov. Pri rovnakej akcii, ktorá bola realizovaná v októbri minulého roka, dopravná polícia odhalila 7793 priestupkov vodičov nákladných aut a 428 priestupkov vodičov autobusov. Tradičným výročným koncertom Mládežníckeho kultúrno-umeleckého spolku Svätý Sáva z Novej Pazovy včera večer začalo zaznamenávanie 20 rokov od vzniku tohto súboru. V 1,5 hodinovom programe dominovali choreografie Nikolu a Marka Kamdžiašových. Tu sa zachováva ľudový tanec a piesne. Súbor začínal v roku 2012 v priestoroch parochijského domu cirkvi Svätej Trojice a mali vtedy len chuť tvoriť a srdce, ktoré ich hnalo vpred, a to viedlo k početným odmenám a úspechom. Čo skoro pripravujú koncert speváckych skupín a orchestra, potom koncert generácií a slávnostnú akadémiu. Všetky tieto programy sa budú niesť pod názvom 20 rokov Svätosavľa. V Starej Pazove dnes začína revíza srbského filmu, ktorú realizuje Stredisko kultúry Stará Pazova, a zastrešovateľom podujatia je obec Stará Pazova. Od dnes do nedele 13. februára sa každý večer budú premietať srbské filmy z roku 2021. Premietať sa bude v termínoch o 18.30 a 20.30 a budú to filmy rôznych žánrov, od drámy, komédie až po akčné filmy a kriminálky. Okrem iných si diváci budú môcť pozrieť filmy Toma, Južný vietor 2, Nečistá krv, Víkend s otcom a ďalšie. Presný program je zverejnený na facebookovej stránke Center za kultúru Stará Pazova. Vstupenka stojí 300 dinárov. Ako oznámili z elektrodistribúcie, zajtra v Novej Pazove v čase od 8 do 8.30 budú bez elektrickej energie užívatelia v uliciach Svetozára Markoviča od čísla 11A po číslo 36 a 65, ďalej ulica Despota Stefana Lazareviča od čísla 22 a 29 po číslo 68 a 73. V rovnaký deň v čase od 9 do 9.30 to budú ulice Svetosávska, Radka Pavloviča, Veľká Vlachoviča, Omladinská od čísla 23 a 28 do konca ulice. A ešte v ten istý deň od 10. do 10.30 pôjde o ulice Ive Andriča a Vladimíra Roloviča. Volejbalistky jednoty zo Starej Pazovy včera triumfovali v Obrenovci, kde si zahrali so súperkami Tentu a výsledok bol 3-1 po setoch. Už v stredu 9. odohrajú 15. kolo Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska, kde sa Staropazovčanky stretnú s družstvom OK Spartak zo Subotice a hrať sa bude na domácom teréne od 18. hodiny. Avizovaný zápas medzi basketbalistami Dunaja zo Starých Bánoviec a Belehradského Slodesu v rámci 22. kola basketbalovej ligy Srbska sa včera neuskutočnila, to kvôli epidemickej situácii, ktorá sa zhoršila na strane súpera. Ďalší zápas ich čaká v stredu 9. februára v hale Park o 19. hodine, kde privítajú hostí Slobody z Užíc. Hádzanárky Mladosti z Novej Pazovy prehrali v Niši s družstvom Najsi 35-25, a to v rámci 12. kola Arcus ligy, ktorým pokračuje sezóna po zimnej pauze. Novopazovčanky sa teraz nachádzajú na 8. mieste v tabuľke. Zajtra by už malo byť sucho, polooblačno, viac slnka a oblakov pomenej. Teploty sa budú pohybovať nad nulou od 3 do 8 stupňov. Mierny vietor zafúka prevažne zo severozápadu. A na záver meninový kalendár. Dnes oslavujú sviatok mena Dária a Diana, zajtra Prokop. Z televíznych správ je to na dnes všetko. Dovidenia zajtra.